SI kĺby, alebo tiež sakroiliakálne kĺby, sú kĺby, ktoré sa nachádzajú v dolnej časti chrbtice. Ich bolesti sú často prehliadanou príčinou bolesti chrbta, pretože sa často zamieňajú za iné príčiny, ako napríklad hernia platničky alebo ischias. SI kĺby, alebo tiež sakroiliakálne kĺby, sú veľmi dôležité z toho dôvodu, pretože spájajú krížovú kosť s obidvomi panvovými kosťami. Nevykonávajú síce veľké pohyby, ale ako náhle dôjde k ich podráždeniu alebo zápalu, môžu byť príčinou veľmi intenzívnych bolestí a ťažkostí. Typickými príznakmi poškodenia alebo zapálenia sakroiliakálnych kĺbov je bolesť. Bolesť je najčastejšie lokalizovaná v dolnej časti chrbtice, taktiež môže vystreľovať do zadku, bedier alebo do stehien. Typická je pri dlhodobom sedení, státí alebo pri chôdzi do kopca. Môže byť prítomná tuhosť, obmedzená pohyblivosť najmä v panvovej oblasti a veľmi často je prítomný aj pocit nestability v panve. Medzi príčiny, ktoré spôsobujú zápal alebo poškodenie sakroiliakálnych kĺbov, patrí mechanické preťažovanie, či už nesprávne držanie tela, nesprávne dvíhanie bremien, chronické opakované preťažovanie pri intenzívnom športe a podobne. Ďalej sú to úrazy, napríklad pád na chrbát, na zadok alebo na panvu. Okrem toho sem radíme reumatologické ochorenia, ako napríklad ankylozujúca spondilitída alebo iné zápalové stavy. Veľmi častou príčinou môže byť tehotenstvo, pretože tu dochádza jednak k zvýšenej hmotnosti a zároveň aj k hormonálnym zmenám, ktoré pôsobia na sakroiliakálne kĺby, a v neposlednom rade príčinou môžu byť aj degeneratívne zmeny, teda opotrebovanie kĺbu v dôsledku veku. Lekára je potrebné vyhľadať vtedy, ak bolesť trvá dlhšie ako týždeň, ak sa postupne zhoršuje a ak výrazne limituje váš každodenný život. Diagnóza poškodenia sakroiliakálneho kĺbu prebieha v ambulancii odborníka, najčastejšie ortopéda. Sem vás odošle praktický lekár ortopéda, potom zaujímajú všetky ochorenia, úrazy a operácie, ktoré ste prekonali. Bude sa vás pýtať na charakter bolesti, na jej trvanie, či sa niekde propaguje, vykoná základné fyzikálne vyšetrenie, súčasťou ktorého je aj palpácia SI kĺbov. V niektorých prípadoch sú veľmi dôležité a napomocné zobrazovacie metodiky, ako napríklad rentgen alebo počítačová tomografia a MRI. Liečba sakroiliakálnych kĺbov, či už ide o zápal alebo o ich iné poškodenie, spočíva najskôr v konzervatívnych postupoch, to znamená, lekár vám dá lieky proti bolesti alebo nesteroidné antiflogistika, ktoré zároveň s bolesťou tlmia aj zápal. V niektorých prípadoch je nutný obstrek a nevyhnutnou súčasťou každého liečebného procesu je fyzioterapia, ktorá sa zameriava na stabilizovanie svalov panvy a samozrejme rehabilitácia, pri ktorej aplikujeme rôzne formy energií, napríklad magnet, elektroliečbu, laser a podobne. Čo sa týka odporúčaní na predchádzanie poškodení sakroiliakálnych kĺbov, všeobecne sa odporúča udržiavať správnu polohu tela pri sedení aj pri státí, posilňovať svaly jadra, ktoré stabilizujú panvu, ďalej pravidelný pohyb, aby sa predchádzalo stuhnutiu svalstva, a vyhýbanie sa nadmernej záťaži, ktorá by mohla poškodiť kĺby. Poškodenie sakroiliakálnych kĺbov síce môže byť zdrojom výrazného nepohodlia, ale ak sa skoro diagnostikuje a správne lieči, je možné dosiahnuť výraznú úľavu. V takomto prípade neváhajte kontaktovať Reha kliniku Dudince aj formou bezplatnej konzultácie.